Cuties, baddies, smarties, baddies. Čaute, koniaci koniačky. Čau, Les. Už sa tu nudíme, už je veľa hodín. Ja idem spať. No, odmietam komunikáciu. Je na mňa nahnevaná, ona je moja Anka, my sme sa dohodli, že budeme spolu koniarky, keď budeme dospelé. Máme ešte na to časov aj. Pretože nechce byť. Ja neviem, ja to neviem, či mám rada koníky. Mám ich rada, milujem koníky. Tak Ale ja chcem chodiť na vysokú, ja chcem vidieť. Tak to môžeš. Môžeš Môžeš chodiť na na koniarsku vysokú. Ale nechcem ísť na koniarsku vysokú, chcem ísť na normálnu vysokú, taká ani nie je koniarska. Je, Kde? Iba stredná si povedal, že je. ale vysoká je. Kde? Ja neviem. Ako Ale vieš, že? existuje. Ako vieš? Mami mi hovorila. Možno klamala? Neklamala. A dobre. Asi Padá u také ramienka a trošku mi... padá mi trošku toto. A ja ti trošku padám. A dobre, tak ja idem spať, jo. Nie. A ja nechcem už komunikovať. Nech sa iba chtív, to som spravila. To čo mám tu? Čo tu mám? Fuj. To je iba Pozri práve. sa na tie bohy. Na bohy. Na pehy. Ty máš na ksichti bohy. Ja som bohyňa. Ty bohyňa grécka. Prestaň. Ja vlastne teraz spať. Už skončí to. Som unavená. Tak ty choď spať, ja sa tu budem rozprávať s inými. Všakže nemám okulky. Prepáčte, ja neviem si takto nasadiť šiltovku. Prepáčte som. Mám strašné, takže my sa s vami učíme a čau.